Nie, to musí držať. Vytlačiť. Mám pocit, že tam sa to pracuje ešte viac. Tak potom v ruke držať a tak opretrinou tú stičku, tak to podržať. Ja mám tráslavé ruky. Potom možno čelúku, alebo vlíva to gumou na čelo. Nejakú kartu? Čo ja viem. Akú veľkú alebo? Alebo giga. 4? 4 alebo 8. Ale myslím, že 4. Dievčatá si tam nabral, tak sa to skrútilo. Tak to si budem brať na to, že sa idem odpíš. Lebo tu robím dom, to bude dobré porovnanie práve s Real. Versus Real? Alebo čo s čím? Porovnanie s čím? Čak s hrou. Ja? Takto sa niektorým podarilo vzdieť ako nehody v priamom prenose. Špekulovali na opustenú kameru.
správny čas na správnom mieste. Tak som vám rozprával, ak išli babi z jazera. No. Musím ich aktivať. Správny čas na správnom mieste. Karu 412. Len dva máme v Bratislave. Proti nám. Vlastne aj zvuk natáčam, nie? Tam budem musieť hudbu poskladať.
zadávi, nie? Čau, Boko. Meditoval na svoj taškou. No hej.
cesta tak roztrasená, že sa trasa aj ten poťak, aj keď roztrasený.